Ešte skôr ako si vypočujete podcast Chuťovky z nhl vás pozývame sledovať uzáverku prestupov v NHL na Sportnete. Živý textový prenos pobeží v piatok 8. marca ako každý rok od 15. hodiny a k nemu vám pripravíme aj nadielku článkov a analýz. Spoľahnite sa, neude vám žiaden trade, zaujímavosť ani špekulácia. Všetko nájdete na jednom mieste, na webe sportnet.sk. V kalendári NHL je niekoľko dátumov, ktoré si hokejoví fanúšikovia zvyknú počiarknúť. Nechcú ich premeškať. Jeden takýto deň nás čaká v piatok 8. marca. Udeje sa uzavierka prestupov. Keď odbie 21. hodina, kluby budú musieť ukončiť akékoľvek obchody a ich podoby zostanú do leta nezmenené. A môj kamarát a kolega Juraj Králik sa mi zdôveril, že práve toto je téma, ktorá ho veľmi baví a tak som to využil a po druhýkrát som ho pozval do podcastu Chuťovky z nhl a Tak vítaj Juro v dnešnom podcaste. Ďakujem za pozvanie. Tvoja účasť v dnešnom podcaste je špeciálne dokonca dvojnásobne pre mňa, lebo toto je 20. diel chuťoviek, takže verím, že aj ty sa cítiš pod, podstený. Áno, môžeme si zapáliť aj sviečku k, k, k tejto príležitosti. <laughs> Ja že cigaru nejakú, ale ok, aj sviečka môže byť. sa <laughs> Trade Deadline. Uh, my sme si písali, ja trošku dám teraz takto zo so súkromia, dúfam, že to nevadí. A povedal si, že to je fascinujúce sledovať. Tak uh, je to možno nejako, uh, niečím, čo sa udeje práve počas... Je to Trade Deadline, alebo to takto cítiš nejako všeobecne, že ťa, že ťa uh, táto udalosť tak veľmi baví? Vieš čo, ako mňa celkovo bavia také tie, taká tá hra? z tej hry alebo ten biznis na pozadí. A akože priznam sa, že to ma niekedy baví, niekedy aj viac. A aj keď som písal články, tak veľa som písal práve o tom, o, o, o biznis o NHL, o tom, koľko týmy zarábajú, aké majú tržby, aké majú hodnoty samotné tie franchise. -y. A, a trady sú samozrejme súčasť toho, pretože vlastne je to, je to biznis. A mňa fascinuje napríklad na tomto ročníku zrovna to, že napríklad ceny, ktoré vidíme, ktoré týmy platia de facto za hráčov pri tých trade tak sú prekvapivo nižšie, ako boli po minulé roky. To znamená, že vidíme tam, vidíme tam akúsi opatrnosť a plus pri tom, kde, keď vlastne aj ten platový strop sa nedvíha, to znamená, že veľa tímov tam má veľmi, veľmi málo priestorov uh, pod, pod, to, pod tým stropom, tak tie díly sa rodia ťažšie a v podstate týmy čakajú, až kým nejakým spôsobom nazbierajú čo najviac miesta. Čiže až, až do úplného posledného dňa možno deadline-u budú zbierať, zbierať doláre, aby tam mohli na si hráčov, ktorí chcú. Takže v tomto je to o mnoho zaujímavejšie a je, a, je, a je to aj potom zaujímavé sledovať, my to vlastne videli už aj pri niektorých, niektorých uh, tradoch, ktoré sa udiali, že to sú trady o troch týmoch, kde tretí tím vlastne príde a ešte musí absorbovať peniaze. Takže o to komplikovanejšie to je a čím to je komplikovanejšie, tak tým je to pre mňa fascinujúcejšie. No dobré, ale nebude to teraz uh, vlastne znamenať, že bude možno tých tradeov o čosi menej ako po minulé roky? Môže byť, akože nečudoval by som sa, keby niektoré tredy napríklad neprešli, ale no vieš, ako sa hovorí, že deadline je najväčší motivátor. To znamená, že možno doteraz tie týmy neboli až také aktívne, aj keď niektoré trajdy už prešli, aj dnes trade Anthonyho Mantu do Vegas Golden Knights. Uh, tiež trade, kedy Vega zaplatilo podľa mňa menej ako by platilo možno pred rokom alebo pred dvoma z takého impact playera, ale myslím si, že ku, ku koncu deadline sa tie trady rozbehnú a už potom... Uh, doteraz je väčšia, väčšia ťarcha, by som bola taká mentálna, práve na tých kupujúcich, keďže predávajúci majú ešte čas, ale ako náhle tí predávajúci týmy zistia, že už sa blíži deadline, tak už podľa mňa budú ochotní akceptovať ešte aj nižšie čiastky za hráčov, aby aspoň niečo dostali za ktorých sa chcú lomeno potrebujú zbaviť. To je dobrý point, aký ja teraz rozmýšľam napríklad nad tým Mantom, tak tam dokonca netreba zabudnúť, že Vegas ho dokonca získali za polovičnú cenu, čiže je to naozaj deal, ktorý by pred rokom zrejme neprešiel. A rozmýšľam teraz, ako začať, povedzme sa tak zo všeobecne na nejakú si predstaviť tých kupujúcich, predávajúcich a tým, že ťa tu mám, tak asi najlepšie je sa rozbehnúť na, na Dalase, keďže ty si, nielen že fanúšik Dalasu, ale aj si o Stars písal a tak ďalej. Oni už napríklad priviedli, priviedli, Krisa Teneva. čo od nich možno čakáš? Lebo myslím si, že aj pre teba sú uh, jednoznačne tým, týmom, ktorý patrí k nakupujúcim tým, že momentálne sú na úrovni, na akej sú a možno už sa neoplatí veľmi čakať a proste zautočiť na čo najdlhšiu jazdu na preč playoff. Určite, ten trade, ktorým získali vlastne Chrisa Taneva pred týždňom, bol podľa mňa úplne výhodný trade, ktorý sa im podaril a v tomto akože musím dať klubok dole pred generálnym manažerom sú Jimom Nilom, lebo v podstate, OK, bolo jasné, že Calgary asi za Krista Taneva nezíska prvé kolo draftu, tak získali druhé, to, je, to bolo ešte očakávané, ale očakával sa, že vlastne Dallas zaplatí uh, aspoň naozaj aspoň B-čkového prospekta, keď už aj nie z tých top prospektov typu Stankoven, Borg, Bixel, tak aspoň možno nejaký Christian Kairu alebo niečo podobné. V podstate dali Calgary Artema Grušnikova, ktorý naozaj si myslím, že nemal budúcnosť v Dalase, takže z tohto pohľadu to bol veľmi výhodný trade. A opäť tam došlo k tomu, k tej double retention, to znamená, že vlastne si prizvali New Jersey ako tretí tým, ktorý absorboval viac ako milión dolárov uh, v trade, čiže Dallas vlastne má teraz Krisa v týme za 1,1 milióna cup hit, čo je úplne fantastické. Čiže ešte majú aj priestor robiť nejaké ďalšie, ďalšie pohyby a stále majú prvé kolo draftu. Uh, Jim Neal sa vyjadril, že on nerád, a tomu rozumiem, nerád sa vzdáva tých prvých kôl, cool, lebo on predsa len je taký ten generálny manažer, ktorý nie vždycky úplne ide all in, respektíve skoro vôbec a stále si tam necháva nejaký priestor aj do, aj do budúcna, čo je skvelé, čo je podľa mňa aj dôvod, prečo teraz dáva je tak vysoko, že dlhodobo vlastne si utožiavali tie piky a vďaka ním vlastne uh, si vybrali hráčov ako je Vaj Johnston, Logan Stankoven, a tých vlastne teraz ťahajú ako taká nová vlna. Ale očakávam, očakávam ešte taký aspoň jeden nejaký menší, menší move, či už možno ešte trošku uh, rozšíriť rady defenzívne, prípadne možno nečakanie akože možno ešte možno tretieho brankára. Lebo ak by som jednu slabinu akože vytkol, dala tak je to práve hra brankárov a práve to, ako dostávajú veľa gólov a práve sú aj v štatistikách dosť, dosť zle na tom, práve čo týka expected goals. Uh, respektíve expected goals sú fajn, ale brankári púšťajú viacej gólov, ako by mali. Takže síce Otingery je jednotka, ale možno pri, ale myslím si, že ako náhle sa zraní Oting, Jake Oettinger, pardon, tak sú v dosť veľkom prúseri a neviem, či práve s dvojicou Oettinger Wedgwood je úplne bezpečné ísť do playoff, takže asi očakávam ešte nejaký move, ale neočakávam asi, že pridajú útočníka, čiže žiadny Tomá, Tata, Tomáš Tatar, sa asi nebude konať do Dallasu, ale, ale myslím si, že ešte niečo sa určite bude diať. No, máš aj nejaký typ, koho by si bral? Napríklad Blackwood, alebo to mi tak prvé napadlo? Uh, vieš čo, Kapo Kakonen uh, práve dnes hral Dallas proti San Jose a síce strelili mu 7 gólov, ale on mm. je brankár, ktorý je na predaj. A ja by som sa akože určite nebal zobrať brankára, ktorý má aj term do najbližšej sezóny. Taký Jake Allen by bol vynikajúci, ale opäť vysoký cap hit. A myslím si, že to je už trošku teraz také, že stávanie si zdušných zámkov, pretože ako poznám Jima Nila, tak on zrejme bude spokojný s tým, ako to bránkovisko vyzerá, ale Jake Allen, Kapo Kakonen sú práve tí suspekti, ktorí asi budú vytredovaní, ale je veľmi pravdepodobné, že Dallas, Dallas, medzi týmami nebude, ktorí, ich budú chcieť, lebo sú tam tými, ktorí majú väčšie problémy bránkovisku zase povedzme si úprimne. No, uh -huh, ešte jedna taká otázočka ohľadom Dallasu, ty si spomínal, že Tenová si sám povedzme nejakým spôsobom chcel, lebo už sa, sa ti páči, že práve tento hráč prišiel. A, tak čo si od neho sľubuješ, povedzme aj v tom playoff, alebo v tom boji o čo najlepšiu prečku. On je presne to, čo im chýbalo. V podstate oni mali príliš veľa ľavorukých e, obrancov, oni potrebovali obrancu, ktorý strelá na pravo, potrebujú obrancu, ktorý vie vyviezť puk a zároveň sa nebojí fyzickej hry. A Chris Seneu tam proste sedí s prepačením ako zadok na záchod, tak to poviem slušne. <laughs> a naozaj, naozaj uh, som veľmi rád, že akože ho získali. V podstate ja som dúfal ešte v lete, že by ho zobrali už od začiatku sezóny, lebo by im pomohol získať možno viacej bodov počas základnej časti. Ale je pravda, že tú cenu, ktorú za neho zaplatili, s takým cup hitom, aký má, akože možno sa naozaj oplatilo počkať na ňo v ten správny moment. On je presne ten hráč, ktorý bude komplementárny. Ideálne samozrejme hrať či už k Mirovi Heiskanenovi alebo Tomasovi Harlimu, ak by sa dala so podarilo získať ešte jedného obrancu a ideálne opäť ďalšieho pravorukého, tak by to znamenalo, že Miro Heiskanen sa posunie na ľavú stranu obrany. Pretože Miro hrá v podstate pravo celú sezónu, nehrá zle, hrá vynikajúc, pretože je v podstate extra trieda, ale práve tieto mini momenty, že keď hrá lavák na pravej, na pravej strane, sú také tie detaily, ktoré rozhodujú v play-off a jeho, jeho potenciál je úplne limitless, pokiaľ hrá naľavo. Na pravo má trošku obmedzený potenciál, ale zase v tej, v tej obranej dvojci s Thomasom Harlem, myslím si, že aj podľa pokročilých štatistík je to najlepšia obrana dvojica v celej NHL. Minimálne, aj, aj, keď máme možno malé dáta, pretože hrali spolu zatiaľ krátko, možno 10-15 zápasov, tak čo týka nejakých očakávaných gólov, ofenzíva, defenzíva, tak je to najlepšia obrana dvojica. Takže je otázka, či sa Pitovi Debúrovi vôbec chce ich rozdeliť, a práve preto aj získal Chrisa Neva, aby mal tieto možnosti. Či už ich bude chcieť rozdeliť alebo nie, tak je tam Chris ktorý hrá druhú ubranú dvojicu s Esom Lindelom a očakávam teda, že bude naozaj mať veľký vplyv na to, ako, ďale ako, ako ďaleko pôjde Dallas v play-off. Pokiaľ sa nezraní, lebo zase on blokuje strašne veľa striel a hrá veľmi, hrá veľmi odvážne a fakt sa tam vrhá hlavou do toho puku. Ale zase, on je zase známy tým, že ide veľakrát cez bolest, takže verím že, verím, že tam bude mať vplyv naozaj veľký. No začali sme nakupujúcimi, tak ja by som v tomto duchu aj pokračoval. Ja poviem za seba, že pre mňa taký najzaujímavejší, najfascinujúcejší nakupujúci je Vancouver, keďže v Lani vieme, že tá sezóna nebola veľmi podľa ich predstav, hoci mali nejaké iné predstavy a boli nastavení skôr na to predávanie a dnes už naozaj o nich nemôžeme premyšľať inak než o kupcoch, lebo patria k najlepším týmom v NHL. A vnímam u nich dve veci. Jedna, že sú povedzme takým čerstvo nakupujúcim tímom oproti Bostonu, ja Torontu a tak ďalej. To znamená, že naozaj majú tam množstvo perspektívnych hráčov a to znamená výhodu voči tým hráčom, ktorí by chceli získať. To znamená, že keď povedzme, nejaký hráč by mal nejakú no-trade klauzulu, tak by pre Vancouver ju asi vlastne zrušil, keďže je tam väčšia šanca na úspechy nielen tu a teraz, ale možno aj do budúcna. A druhá vec je, že začali s, tým, s tými výmenami už o mnoho skôr, lebo sám si hovoril, že možno toto teraz bude dosť o vyčkávaní, ale oni už koncom novembra, ak sa nemýlim, posilnili obranu Nikita Zadarova a na konci januára kúpili Eliasa Lindholma, hoci ten teda je samostatná téma, to sa na to potom tiež osobne pobavíme, ale čo si myslíš teda o, o Vancouveri, lebo ja ich vidím naozaj ako takých možných výťazov tejto deadline. No oni v podstate tým, že neboli v play-off a tým, že toto je teraz taká sezóna, že ani možno ani, oni sa mi nečakali ako vystrelia vysoko v tabulke, tak si myslím, že do toho pôjdu proste plnou parou. Tam ten generálny manažer Patrick Alvin už urobil ten, taký ten prvý rozbúravačský trade, kedy vlastne si vytradoval Eliasa Lindholma a za prvé kolo draftu. A áno, viem, čo si naznačil, že tam boli nejaké šuškandy včera alebo posledné dni, že, že by ho chceli zase vymeniť niekde inde Lindholm a neviem, či to je kvôli tomu, že nesedí alebo, alebo niečo a akože reportovali to naozaj uznávaní insidery Chris Johnson, myslím ale ja sám tomu neverím neviem si to úplne predstaviť prakticky že by, že by to vedeli že by vedeli Lindholma poslať k niek niekam inám napríklad do toho Bostonu takže tomu veľmi neverím myslím si, že si ho nechajú ale tak necháme sa prekvapiť ale očakávam, že ešte budú chcieť posilniť obranu určite čo sa týka postu, tam toto majú vyriešené a útok takisto. Čiže oni vlastne oni budú nakupovať z tej pozície sily, že nemusia, ale môžu a budú chcieť. To znamená, že o to jednoduchšie sa im bude nakupovať. A ešte tam je taký X faktor, teda neviem ako veľmi zasiahne, ale je tam Phil Kessel, ktorého, ktorý tam je na skúške vlastne, alebo na nejakom kondičnom pobyte na farme Vancouveru a oni ho musia podpísať pre trade deadline, aby bol vlastne Vôbec, aby bolo možné, aby zasiahol do playoff, takže to môže byť taká jedna posiela de facto zadarbo, ale myslím si, že oni budú aimovať aj vyššie a ak sa im podarí získať napríklad Jakea Gencela z Pittsburghu, ktorý teda vieme, že asi pôjde niekam, tak, tak akože to bude, budú mať obrovskú ofenzívnu silu a ešte väčšiu, keď sa im podarí získať Gencela, potážmo Kesela niekde do nejakého 3. a 4. útoku a na druhú presilovku, takže Fakt si myslím, že Vancouver to pôjde po hlave tento rok. No ja som práve zachytil špekuláciu, že by Lindholm ma poslali do Pittsburghu za J.K. Gensla, ktorý nemá zmluvu, ale zároveň, ako som už spomínal, tú výhodu Vancouveru, že to je tým, ktorý skratke, je tak perspektívny, že sa dá čakať, že budú patriť k favoritom v najbližších 5-10 rokoch, minimálne k širšiemu okruhu. Tak možno tam by sa tá výmena robila najľahšie, lebo myslím, si, že Gensel o ktorom sa hovorí, že nechce podpísať v Pittsburghu, tak práve preto nechce podpísať, lebo už sme to, tuším, pred dvoma týždňami v podcaste s Danim preberali, že Pittsburgh je v takom stave klinickej smrti, že jednoducho uh, ide o lina, ale zároveň ani nevedia, či postúpia do play a práve Vancouver by mohol byť tímom, kde by Jake Gensel chcel ísť a chcel podpísať. Súhlasím, aj keď myslím si, že tam je to také trošku obojstranné. Aj Kyle Dubes sa trošku podľa mňa stráni uh, podpísať Jake na 6-7 rokov. Podažmo 8, čo je možné a čo on bude asi aj pýtať na voľnom trhu, pretože ako si povedal, že ten Vancouver je pre, či pardon, Pittsburgh je pre takou klinickou smrťou, ale a otázka, to je akože veľmi tiež zaujímavý prípad, že ako, ako cestou sa poberú, majú tam krozbyho malky na letánka Carlsona a do tohto nejakého mixu pridávať ďalšieho hráča, ktorý má okolo 30, čiže či už Lindholm alebo Bars aj ten Gensel, keby tam chcel ostať, mi príde trošku také nezodpovedné, lebo v istom bode budú musieť začať prerábať ten tým. A možno majú v sebe, ok, toto sa z nami proste nevyšla, pre viacero divných dôvodov, prečo Pittsburghu sa nedarí, hoci Krosby má top formu, brankári im chytajú, majú, majú tam Carlsona ako posilu, čiže tomu ani sám nerozumiem úplne presne, ale, ale to je OK, niekedy tomu fakt nerozumieme. <laughs> ale naozaj neviem, čo tým Kyle Dubes sleduje, že, že, si vlastne, že, by, že, by, si upísal Lindholma z Vancouveru. Ako, to mi príde taká naozaj že divoká špekulácia, ale ak sa to podarí, tak, ako, tak sám budem zvedavý, že ako to tam potom vyskladá, lebo ho musia predlžiť. A nemyslím si, že Elias Lindholm zoberie nejakú krátku zmluvu, opäť bude chcieť dlhú zmluvu. Um, má na to právo, má na to vek a je to ideálny vek pre neho, aby v podstate zarobil nejaký posledný veľký kontrakt a do Pittsburghu, keby si zase k tej veľkej štvorici, čo tam majú, pridali ďalší veľký kontrakt, tak mi to proste celé nejako nedáva zmysel, priznám sa. No pekne sa nám to tu vyvrbilo, tak rovno sa ťa spýta na ten Pittsburgh. Čo ty si myslíš, že urobí Karl Dubes, možno už teraz, ale aj celkovo v týchto rokoch? Či začne to rozpredávanie smerujúce k prestavbe, ktoré by samozrejme mohlo nahňovať hráčov, ktorých on sa vyjadril, že nepredá, to znamená malky Malkina, Letanga, alebo bude pokračovať naozaj s, so snahou zachovať tie maličké šance na pohár, hoci vie, že to bude v budúcich povedzme rokoch, možno o, o 3-4 roky pre Pinguin znamenať katastrofu a budú sa z toho vyhrabať podľa mňa strašne dlho. Fú, no akože Pittsburgh je veľmi zaujímavý prípad. Akože Kyle Dubas asi vedel, do čoho ide, a preto si asi aj vypýtal podmienky, aké si vypýtal od Fenway Sports Group. <laughs> Myslím, že tam má 7 rokov a 5 miliónov ročne. Čiže celkom slušný payday, ktorý dostal v lete a má akože pred sebou extrémne veľa práce. Za mňa, čo je najdôležitejšie a ako prvé by som určite tu asi prebieha, ako nevidím do toho dnu, ale jednoznačne otvorený dialog s Krosbym, pretože Crosby bol hráč, ktorý sa akože preslávil tým, že on sa neviadroval k tomu, ako manažeri ranujú ten tým a proste sa staral len o seba a o hru. No ale videli sme, že vlastne posledný rok, sa veľmi snažil teda, aby predlžili Letanga, jeho kamaráta, aby predlžili Malkina, aby tam udržali tú starú partiu pohromade. Lenže ukazuje sa, že to nebolo možno úplne najrozumnejšie z takého dlhodobého do pohľadu. A samozrejme, inak by sme hovorili, keby túto sesnu sa im zadarilo, pretože vytredovali sa tam ešte Carlson a každý predpovedal, že aspoň playoff teda určite dajú. No, momentálne mali teda riadny reality check. Uh, za mňa taký ten retool taký ten rituál na, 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 takú poslednú jazdu budúcu sezónu, lebo ja neviem, koľko sezón ešte má Crosby pred sebou v takejto top forme, akú má. Kto by to vôbec povedal, že Crosby v úplnej top forme, že naozaj hrá fantasticky na to, že má 36, brankári im chytajú, majú tam Carlsona, ako som odpovedal, majú, tam Letanga, majú tam Malkina, ktorý tiež hrá dobre a aj tak nepostupili do play-off. Čím to je? Ako za mňa, tým, že nemajú hĺbku kádra. teraz je možno na Kaoli Dubasovi, aby získal za Gencela a možno ešte niekoho hráčov, komplementárnych hráčov práve na tú hĺbku kádra, aby možno ešte na budúci rok sa pokúsili, ako hovorím, taký ten last dance, čo teda si myslím, že už tento rok mal byť. A ak sa im to nepodarí ani na budúci rok, keďže tí hráči nikam ešte sa asi nekystajú, tak potom naozaj prídu tie ťažké konverzácie s Crosbym, teda, že či tam vlastne bude chcieť dostať. alebo či ešte chce, alebo či chce ešte naháňať ten Cup niekde inde. Ja teda ako fanúšik Dallasu mám takú miernu obavu, že na konci dňa Crosby skončí so svojím najlepším kamošom Nathanom McKinnonom v Koloráde. <laughs> Aj keď sa to možno zdá teraz niekomu nepredstaviteľné, ale videli sme už veľa zvláštnych koncov hráčov, kde Ray Bork skončil v Koloráde a Eric Lindros ani nehovorím, takže ten tiež pochodil, a napríklad Mike Modano, tiež legenda Dallasu, mal poslednú sezónu hral v Detroite, takže ja by som tam ešte čakával, očakával teda veľmi zaujímavé pohyby a uvidíme. Preto rám, že to je opäť ďalší fascinujúci príbeh, ktorý môže skončiť všelijako. No, ja súhlasím s tým, čo si predostrel, že by mohol byť ten last dance v ďalšom roku, lebo to je presne posledný rok rozbieho zmluvy, a nemyslím si osobne, že teda on by chcel nejakou silou mocou odísť z Pittsburgu. čiže asi to bude nejaká filozofia, ktorou sa budú uberať aj keď ja si teda nemyslím, že sa im podarí povedzme získať ďalší Stanley Cup, ale už minimálne z toho titulu, že vieme, akí sú tí, títo veteráni v NHL, po, poznáme to napríklad z Chiquega, aký bol namrzený Jonathan Taves treba ako kapitán keď sa ohlasila prestavba a tak ďalej, to znamená, že naozaj Dubesovi nezavidím pozíciu a si myslím, že je v najhoršej pozícii momentálne v NHL. A určite bude sl zaujímavé sledovať aj Pittsburgh. No a samozrejme, kupujúcich predajúcich je veľa, ale ešte sa ťa chcem opýtať na Winnipeg, lebo v podstate je to priamy super Dallasu v tom boji o nejakú, na o čím lepšiu pozíciu v playoff. A hrajú veľmi dobre, ale ja osobne neviem veľmi úplne predpovedať, čo od nich mám čakať. Uh, možno ty budeš mať lepší pohľad na to, keď naozaj uh, sleduješ tú divíziu a, a vidíš, ako sa možno chovajú, alebo čo by im tam ešte mohlo chýbať a o čo by sa mohli pokúsiť. Áno, v podstate tam je to tiež ďalší zaujímavý prípad, keďže sledujem centrálnu divíziu asi najbližšie zo všetkých divízií. Uh, Winnipeg má Winnipeg v podstate nemá slabinu. Je to je veľmi zaujímavý tým, on má super brankárov, Helibak, prosola. obranu majú proste, tu sú hráči vysokí, pevní, vedia rozohrávať proste, akože tam v obrane tiež nemajú problém, plus, plus hrajú defenzívny štýl, keďže ich tréner je Rick Bounce. A v útoku takisto, tam oni už získali Shona Monahena, za prvé kolo draftu, čiže tam to vidno tiež, že čím skôr tie díly sa robili, tak tie ceny boli ešte vyššie, keďže tí predávajúci boli na koni a teraz sa to podľa mňa bude ešte ako zvrtávať a tam naozaj ak, tak oni budú pridávať možno nejakého hráča do hĺbky, mož, možno v útoku. Možno sú takým, takým čiernym koňom získať e, obrancu Shona Walkera z Filadelfie, a na ešte, ešte lepšie vystúženie tej obrany a možno pridanie takého trošku viac ofenzívne ladeného beka, ideálne na pravo, keďže tam majú Dilona Demela, Nila Pionka a tuším Neita Schmidta na pravo. Ale MiniPak je veľmi zaujímavý v tom, že tam Rick Bones vlastne ako keby odmietal hrať Nika Eelersa v prvom útoku, čo im trošku znemožňuje akože využiť naplno potenciál tej súpisky, čo majú, čo je úplne bežný jau u Rika Bonesa, keďže trénoval Dallas, takže vie, vieme o tom svoje, kde hráčov ako Rope Hintz odmietal hrať uh, alebo častejšie a u neho mali prednosť hráči ako Radek Faxa, čisto defenzívni hráči, ktorí hrajú zodpovedne, ale naozaj nič nevytvoria dopredu. Takže ja si myslím, že Winnipeg je taký čierny koň, ja ich tak trošku mentálne stále podceňujem asi, <laughs> aj keď sú uh, tabulke rovno s Dallasom, očakávam tam ako keby nejakú regresiu. Priznám sa, možno sa popálí na tieto moje predpovedi. Uh, je možné, závisí to od toho, že koho chytia do prvého kola, pretože ak tam bude súboj Winnipeg Colorado v prvom kole, tak favorizujem Colorado. Ak tam bude súboj Winnipeg Nashville, že vychytajú nejaký akože, naozaj dobrý žreb do toho prvého kola, závisí to aj od toho, ako skončia, tak môžu ísť ďaleko. Takže za mňa, akože, keby som mal dať taký ten ranking tímov, v centrálnej divízii a teraz akože naozaj bez nejakého biasu si myslím, že Dallas má najlepší tým v centrálnej divízii a Colorado, ak tam bude mať Ničuškina, tak je druhé a Winnipeg až za nimi. Takže za mňa mm, neviem, som, som taký trošku skeptický voči Winnipegu a dúfam, že sa nebudem míliť. <laughs> oni sú mi celkom sympatickí, ale ja tiež nikdy neviem, čo od nich čakať. To je taký, také zvláštne mužstvo, lebo naozaj oni sa nezdajú ako nejaké elitné, elitné mužstvo, ale potom naozaj prie tam s defenzívnym štýlom a s tým, že sa môže spoliahnuť v bránke na Konora Helibaka a zrazu je to tým, ktorý zkrátka patrí k na najlepšie Venhajl. Áno, on, oni vlastne súpisku majú dobrú na papíry, ale aj tak sa podľa mňa na môj vkus až príliš spoliehajú na bránkára. Ten Helibak hrá fantasticky, ale hrá aj veľa zápasov a uvidíme, že či mu to vydrží aj do play-off. Ak áno, tak jasné, tak proste ne, nemôžeme ich odpisovať. A takisto Rick on vie hrať tieto matchupy, celkom dobre v playoff, to sme videli, keď Dalá sa dostal vlastne až do finále v Bubline v 2020. Že on nie je zlý tréner per se, ale čo sa týka také tej nejakého dlhodobého, udržateľn dlhodobého udržateľnosti, tak spoliehať sa len na brankára je tiež akože nie úplne správna taktika. A naozaj, ak by sa Helibag zranil, nedaj Boh, tak uh, ťažko povedať, či by, či, by, či by boli takto vysoko. Naozaj, Jasné, brankári je najdôležitejšia pozícia v hokeji a je super, keď je takto vyriešená, v to má vyriešené, ale trošku aj zakrýva nejaké také chyby niekedy alebo také tie uh, nuancy, ktoré tomu týmu chýbajú a môže ich to trošku aj uvelebiť v tom, že si my myslia, že sú lepšie ako reálne sú. Čo netvrdím, že je úplne prípad Winnipegu, ale čiastočne áno. Takže nechajme sa prekvapiť takisto, že či tam dojde ešte k nejakým zmenám. Ja si myslím, že ešte áno, pretože tiež to vidia, že sú uh, čo týka nejakých bodov, prvý, druhý v centráli tam doťahujú s Dallasom a poviem ti tak, no oni nechcú skončiť druhý, nikto nechce skončiť druhý v centrálnej divízii, pretože pravdepodobne ten tým, ktorý, ten ktorý skončí druhý, bude hrať v prvom s Kolorádom a to fakt nechceš. Takže tam mm. určite ne, nemôžu si dovoliť len tak, nič nerobiť na 3 deadline stále. No a vidím, že rád predpovedáš rôzne veci, tak rovno sa ťa spýtam takú otázku e, priamu. Či pojaťa vymeni vymení Jakoba Strema. Áno, <laughs> na budúce ma môžeš uvieť, že som Sibila. <laughs> ale, ale od, od, jedna vec je predpovedať, potom druhá vec je, že mať, mať aj pravdu, ale čo sa týka Markstroma, tam by som očakával skôr, že ten move sa udeje v lete z prostého dôvodu, keby bolo New Jersey na tom o niečo lepšie, keďže tam už aj ten trade nejako mal prebehnúť a potom to nejako stroskotalo, na, či už v financiách alebo alebo, alebo platovom strope, Uh, asi je už príliš neskoro pre New Jersey um, riešiť bankárskú otázku a v lete je to predsa len, nie že jednoduchšie ale ten tým sa vybuduje počas, počas leta v takom väčšom pokoji ako počas trade deadline keď kedy ceny sú nafúknuté sám Mark Strom sa vyjadril, že už ho to otravuje celá táto sága, ale aj to ako to vlastne nejakým spôsobom vedenie Calgary zvládlo keďže osobne si myslím, že k nemu sa vôbec nemalo dostať tá informácia, že má byť vytredovaný, kým sa to reálne nestalo. A toho tomu mohlo trošku naštrbiť tú doveru, takže za mňa trade sa určite udeje, Markstrom určite nebude v Calgary v septembri, ale neviem ti povedať, či teraz ten trade sa udeje hneď najbližšie 2-3 dní, alebo až v lete. Ale keby som si mal tipnúť, teda, že zase sa za na tú Sibylu, tak si typnem, že až v lete. A že pôjde do, do New Jersey, nakoniec sa to predsa len stane, keďže už tam tá komunikačná linka bola otvorená. Ale no nechajme sa prekvapiť, ja by som bol akože veľmi rád, keby Mark Strom sa dostal do New Jersey aj ešte teraz pred deadlineom a ešte by sa pokúsili o, po o nejaký, push, ale tam, tam, je to celkom komplikované. Ale asi je jasné, že aj ktorí, ktorí, hráči pôjdu do Calgary, tam je Alexander Holtz ako taký ako útočník, ktorý je taký suspect, že asi pôjde do Calgary a tam už naozaj možno tých detailoch a možno ak sa Uh, generálny manažer New Jersey zobudí vo štvrtok alebo v piatok a povie si, tak ideme na to a skúsime to ešte raz, dáme do toho všetko, máme nového trénera. Dobre, áno, je to cesta, ale je možné, že to aj neurobí a povie si, že OK, tak ten, tá, tento rok nám proste nevyšiel, uh, skúsme predať aspoň možno Tylera Toffoliho, že, na, že sa môžu, že oni tak balansujú na tej hranici, že budeme kupovať, budeme predávať, možno budú robiť aj to, aj to. Že možno, možno kúpia niekoho a predajú niekoho iného. Áno, ja som ich aj v priviu označil za taký tým medzi, lebo som vlastne... Uh, Sice zaradil som ich medzi kupujúcich, ale dal som tam takú poznámku, že môže tam byť aj jedno, aj druhé. Ja si tiež myslím, že teraz ten trade ne nepríde, môže sa to stať, ale uh, generálny manažer Craig Conroy, generálny manažer Calgary povedal, že uh, on sa nejako ne neženie, nehrne do tej výmeny skôr. Uh, ak, ak príde ponuka, ktorú áno, bu nebude vlastne e, môcť odmietnúť, alebo teda ak splnia to, čo on si vyžaduje za Markstroma, tak e, to vezme. Ale pod cenu alebo nejaké zľavnené obchody, ako si ty už spomínal, že sa povedzme, dejú, tak na nič také nepristúpi. No a o deadline ako o celku by sme sa mohli baviť samozrejme do zajtra, ale musíme prejsť aj ďalej a ja by som ešte ostal pri trade deadline, ale teraz z pohľadu Čechov a Slovákov, či teda paťa budú nejaké výmeny, začneme s tými slovákmi, či je nejaký Slovak reálne so šancou na výmenu. Ja osobne som na svojom Twitterie uverejnil nejaké, podľa mňa teda, aké sú tam šance a m, najvyššiu šancu, aj to teda nevnímam ako nejakú šancu, lebo nemyslím si, že bude vymenený, som dal Tomášovi Tatarovi, konkrétne 15%, ale stále si nemyslím teda, že, že že si ho niekto vezme, jednak nemá povedzme najlepší ročník, napríklad Vladi má lepší ročník a na druhej strane má povedz hráča, ktorý sa v playoff trápi, trápi. Čiže si neviem nejakým spôsobom pomôcť a ho favorizovať na trade, keď teda favoriti zrejme majú iných adeptov, ktorých by radi priviedli. Možno ťa bol nejaký iný Slovak, tak či, či máš ty nejaký, takú, nejakú takú predstavu, že by niekto zo Slovakov naozaj mohol byť vymenený? Jasné, ešte, čo, ja som videl ten tvoj tweet a ja by som tam tie percentá trošku poupravil, ak si môžem dovoliť, ty si tam dal tuším, že Nemcovi že 5% a menej, tak to je dáme, že rovno, že 0. Že ako hráči ako Slavkovský Nemec sa proste chybať nebudú nikde. Takisto Erik Černák, nemyslím si. Uh, Fervári takisto, absolútne, tam sa o tom nemusíme ani baviť. Martin Pospišil takisto si nemyslím, pretože Calgary bude stavať práve na mladých hráčoch. A Tomáš Tatár, ty si tam dal tuším 15%, za mňa je to tie percentá akože dosť vyššie. Ja si myslím, áno, ja viem, že Tomáš Tatar akože už akože historicky to je známe, že sa trápi v play-off a podobne, nie je to úplne jeho štýl hry, ale Tomáš Tatar má uh, v podstate plat 1,5 milióna dolárov, ktorý keď si sietlu, možno polovicu nechá, tak je to hneď league minimum. Hej. A Tomáš Tatar za league minimum je lepší ako hociaký iný hráč za league minimum v lige, tak si dovolím tvrdiť. Čiže ja si myslím, že Tatára vytredujú, Dal by som tomu tak možno 50%, že je to 50-50. Seattle by bol podľa mňa aj trošku naivný alebo hlúpy, keby si ho nechávali, keďže mu končí zmluva, nevedno či ho chcú alebo nechcú predložiť a od tiež majú celkom ďaleko. Takže môžu to ešte, môžu ešte dobehnúť Nešvil na západe, ale šance sú nízke, tak si myslím, že aj v tom bode, kde sa oni nachádzajú, že oni stále potrebujú tvoriť ten tím, tak teda by som určite vymenil. Barske keby to bolo aj za, ten, za to piate kolo draftu, alebo aj nižšie, to, čo vlastne zaplatili Kolorádu, tak si myslím, že Tatar pre nich akože momentálne nemá akože nejakú vyššiu cenu. A ako za mňa možno tým ako Florida, ktorý je úplne že nadúpaný, jeden podľa mňa z najlepších tímov NHL, možno aj najlepší, by toho Tatara si úplne kľudne vedel zobrať a buď ho dať na, do, štvrtej alebo ho mať ako 13. útočníka v play lebo tam proste ak chceš ísť ďaleko, tak tam prídu zranenia. Čiže môj ako bold prediction je, že Tatar bude vytredovaný a hneď by som typoval, že bude vytredovaný do Floridy napríklad. Ako jedna strana je, alebo jeden pohľad je ten Seattle naozaj, ale ja som tu skôr naozaj myslel tým spôsobom, že či sa nájde záujemca, vieš, reálne. Áno, áno, ja súhlasím, akože nemusí sa nájsť, ale podľa mňa sa nájde. A to je ako, tak, tak, taká moja ďalšia predpoveď Sibily, je, že, že dokončí sezónu vlastne uh, v Sunrise. Pekne, pekne na slnku a pekne, pekne na pláži medzi zápasmi bude, bude hrať na Floride. Ale podstate vlastne sa, od, od dva dní táto predpoveď môže byť úplne že vysmiatá a úplne môže byť, že úplne nepresná, ale tak uh, uvidíme. Ale ja si myslím, že Tatar má aspoň akú takú hodnotu, minimálne teda, ak by ten sieto si uchoval polovicu jeho platu, čo je možné, hral by za League Minimum. A za League Minimum to máš Tatar ako veterán, hoci ktorom týme si ho viem predstaviť. Ja by som ešte povedal o tom svojom tweete, lebo asi, teda určite ho nevidel každý posluchač. Tak... Nie, všet, všet, všetci, všetci ťa sledujú, všetci to videli, to má milióny dosah toto. <laughs> <laughs> Počkaj, tento mal 829, no to je <laughs> už toľkom slušné. No, to, tomu, tomu sa, dobre, to nechajme tak radšej. Povedz radšej, čo si chcel. <laughs> uh, nie no, uh, ja som to teda, uh, aby som to nejako upresnil, tak uh, Nemcovi som mal ako 5% čisto z toho pohľadu, lebo uh, aby som uspokojil <laughs> ľudí bažiacich po, po, senzáciách a po tých uh, vlastne špekuláciách, ktoré sa objavili, objavovali už minulý rok. Uh, nemali síce uh, vlastne nejaký reálny základ, ale ale, ale predsa len sú tam. Černák pospíšil som dal 5%, to znamená, to sú hráči, ktorí majú skrátka svoju rolu v tom týme a, a, nevidím naozaj dôvod, prečo by ich chceli predať, ale jednoducho sú to hotoví hráči, pri ktorých skrátka vždy v každom, počas každej deadline sú hotoví hráči, ktorí sa stiahujú a povedzme neboli na nejakých trade bad listoch. No a Fehervari som dal 10% čisto preto, lebo si ho viem predstaviť, keby bol nejaký väčší trade, že by bol súčasťou nejakého balíka, pretože predsa nie je to úplne kľúčový hráč, ale má svoje kvality, má rýchlosť, je uh, dobrý defenzívne a tak ďalej. Ale hovorím, nevidím to reálne, lebo vedenie Washingtonu, konkrétne generálny manažer sa sám vyjadril, že všetky výmeny urobí s ohľadom na budúcnosť. To vidíme, ako keď vymenilo Antonyho Mantu uh, za dve voľby v drafte. A myslím si, že Fehervari ho vníma ako súčasť budúcnosti, zvlášť pod trénerom Kerberim, čiže áno, súhlasím že, súhlasím, že, že, tiež si nemyslím, že bude vymenený ani jeden, okrem teda možno Tatara, ktorého tiež vnímam za hráča s najviac realistickou šancou. Ale zároveň sa s tebou nestotočňujem v tom, že v tých 50%. No. <laughs> ale inak sme sa vlastne zhruba zhodli. Tak ale aspoň to je zaujímavé, že tu je aspoň nejaká, ne, ne, nejaká, dýšputa a potom sa môžeme k tomu vrátiť. Ak si spomenul toho Erika Černáka, tak ma, úplne tak ma napadlo, že ten Tomáš Tatar by sa hodil aj do, do Tampa Bay. Hej? Že oni majú možno mierny problém s hĺbkou kádra, chcú byť v play-off, chcú, chcú mať taký ten svoj opäť ďalší last dance. Vravím, je tam viacero adeptov a Tatar je podľa mňa šanca veľmi, akože nie, nie je malá, že sa vytreduje. A o toto je zaujímavejšia tá diskusia, že potom sa môžeme k tomu vrátiť, že kto mal pravdu. No a trochu zaujímavejšia situácia by mohla byť u českých susedov, hoci ani tam nenájdeme nejakých povedzme popredných adeptov na výmenu, o ktorých sa veľmi hovorí. Ale ja osobne by som napríklad vypichol meno Dominika Kubalika, ktorému sa síce nedarí a jeho hodnota je naozaj nízka, ale stále sa dá zaplatiť za nejaký ten potenciál, za nejaké tie presilovkové góly. A vieme, že hoci táto sezóna mu nevychádza, keďže má po 55 dueloch nakončil len 13 bodov, tak napríklad v lani za Detroit zaznamenal 45 bodov v, 80, v 81 zápasoch a to konkrétne 20 gólov, 25 asistencií, naozaj vie sa presadiť v tej presilovke. Čiže myslím si, že Otava by mala záujem ho vymeniť, ale tu je opäť tá istá otázka. Či sa nájde niekto, kto bude ochotný si ho zobrať, povedzme za nejaké, neviem, akú môže mať hodnotu, 6. kolo? Jasné, a teraz toto isté riešia aj generálne manžer. Ja stiaľno pýtam, daj mi iba takúže jednoslovnú odpoveď a skús zahodiť národnostné nejaké zaujatia. Si generálny manažér, povedzme Tampa Bay. Tak koho si zoberieš? Tatara alebo Kubalíka? Máš, máš, má, je, je 5 minút do deadline, máš si vybrať jedného hráča, cena je 6. kolo draftu, povedzme. Vyberáš si Tatara alebo vyberáš si Kubalíka? Hmm. Počkaj, teraz si mi dal to... strelí iba meno, z brucha. Tak akože, čo je tvoj gut feeling? Čo, čo si myslíš, že ktorý hráč pôjde skôr? Predtým ako zapadne do play-off, tak by som povedal, že Tatar. Ja si myslím tiež. A práve to je to, že Kubalík, e, áno, tam treba dať do zátvorky to, že on hrá za Otavu. A tam, akože, tá Otava má opäť strašnú sezónu. A možno by som spomenul jev, e, hráča ako je Evgeni Dadonov, ktorý mal minulý rok tiež strašnú sezónu v Montreale a v podstate ho Dallas získal de facto za nič. Nechcem povedať, že Denis Gurianov je nič, ale reálne, kde je, ten, kde je, teraz Denis Gurianov, hrá na farme Nashville, hej. Ale Dadonov bol akože veľmi dobrý impact player uh, vdala sen v Dallas v playoff. Vytvorili super s Benom a Johnstonom v uh, tretiu formáciu a naozaj im pomohol dosť a získali ho skoro zadarmo. Čiže toto sú práve tie moves, aj pre tých generálnych mážerov a možno Kubalík je ten typ hráča, ktorý akože naozaj potrebuje len na zmenu prostredia a vypadnúť z Otavy. Niečo ako Alex The Brinket, ktorý keď vypadol z Otavy, tak zrazu sa úplne osviežil a hral fantasticky v Detroite. Ale stále, ako osobne napríklad, preto si myslím, že Kubalík sa spomína v týchto trade deadline článkoch. Ja osobne si myslím, že Tatar má väčšiu šancu byť vytredovaný, paradoxne, ale Kubalík určite Otáva sa ho bude chcieť zbaviť poviem to takto, a myslím si, že príjmu hociakú cenu uh, za to, aby sa ho zbavili, aby aspoň niečo z neho získali. No keď si sa vám spýtal na tú tampu, ja som skôr rozmýšľal, uh, už som to nemohol vytrhnúť z kontextu, ale skôr som to rozmýšľal uh, vlastne takým štýlom, že tampa má najlepšiu presilovku v lige, ako Kuba Lig je fakt, že presilovkový špecialista, a je viac takých hráčov aj do defenzívy a tak, čiže proste z toho mi to logicky vyplynulo. Áno, no keď sa nad tým zamyslím takto hlbšie, že sú tými, ktoré kupujú, Takže to sú top týmy v lige. Väčšinou naozaj tie top týmy v lige nemajú problémy s presilovkami. To znamená, že väčšinou tie top týmy nehľadajú presilovkových špecialistov, uh, väčšinou hľadajú hráčov, teda väčšinou majú útok vysporiadaný, ak tak hľadajú niekoho na vystúženie tej, tej, toho týmu. Neviem, nakoľko efektívny je Dominik Kubalík vo štvrtom formácii pre teba ako kontendera, teda tým, týmu, ktorý chce vyhrať. Uh, vravím, tam... Tam ťažko mu nájsť nejaký fit, ak si presilokový špecialista, tak tam sú iní hráči, ktorí budú dostupní. Tam je, tam sú, tam, tam je Tarasenko, tam sú Zotavi napríklad ešte aj dokonca. Takže jasné, sú síce drahší a možno, možno nejaký Nešvil si nakoniec zoberie Kubalíka za nejakú nízku cenu, ktorí chcú ísť do playov, ale nechcú míňať veľa, keďže stále aj ten tým prestav, pre, prestavujú a Kubalík sa im zíde, pretože ich útok je tiež, by som povedal, pomerne úzky, ale ako hovorím, Ne, ne, nečakám, že, že Kubalík pôjde teraz do Vegas, alebo, alebo niečo podobné. Hmm. A samozrejme teraz, ak, ak som to povedal, tak stáv sa, že Vegas si Kubalíka vytrejduje. No, ja pri Čechoch vnímam ešte aj brankára Karla Vejmelku, už len aj pri tom, ako si ty povedal, že by si bral napríklad nejakú brankárskú poistku z, povedzme kľudne aj zo zmluvom na ďalší rok, čo Vejmelka má za nejakých, za 272 milióna, plus Arizon najväčší predajca, takže teraz kľudne to zober z pohľadu Dallasu, čo teda ten Karol Vejmilka? No, Karol, Vejmilka je zaujímavý prípad. Nemá dobrú sezónu. Má 2,7 milióna kontrakt ešte na budúci rok, čo je veľa. Tak to poviem úplne rovno. Keď sa na to pozerám z tohto pohľadu, že chcem niekoho získať na teraz, aj na budúcu sezónu, pre Arizonu je to vhodný typ dealu, pretože ak ten hráč má kontrakt aj na budúci rok, tak, sa si, tak za môže pýtať o niečo viac a ak by ešte, dajme tomu, že neviem, z tých, tých 2,75 milióna, tak 0,75 milióna si nejako udržali, možno 1 milión, tak je to veľmi, veľmi zaujímavý artikel a podľa mňa kandidát na takú bounce sezónu na budúci rok. Ja by som ho určite zobral, pretože Dallasu sa osvedčilo tradovať s Arizonou, čo sa týka bránkárov, keď získali Scotta Wedgewooda a to bol veľmi dobrý ťah, tiež na trade deadline. A ako poistka si myslím, že ideálny otázka je, či bude záujemca a či vlastne ten záujemca, ktorý aj môže byť a podľa mňa aj sú, či bude mať miesto pod platovým stropom. Lebo 2,75 milióna je podobný prípad ako Jake Allen z Montrealu, ktorého sa Montreal snaží vymeniť celú sezónu, ale ten jeho plat je 3,9 milióna dokonca a tiež až na budúcu sezónu a je ešte o niečo starší, takže tam je to o to náročnejšie, ale ja osobne, Vejmelka je zaujímavý kandidát, pretože Uh, hoci nemá sezónu dobrú, to znamená, že môže mať nižšiu cenu, ako by mal bežne a tá, to, že, to, že tam má ten rok ďalší je veľmi zaujímavé podľa mňa pre toho kupujúceho Zakončme túto tému ešte jednou takou odvážnou špekuláciou povedzme lebo, a ja viem, že zrejme sa tomu absolútne nemá šancu stať, ale predsa len uh, David Ižiček napriek faktu, že Kolumbus patrí k najslabším týmom NHL, hráva na farme a už sa vyjadria pre médiá, dokonca ako je frustrovaný z toho, že nedostáva šance a vlastne nie je to vôbec tajomstvo. Vnímaš aj jeho hráča ako hráča s tou 0% šancou podobne ako napríklad Nemca? Uh, nie úplne 0, dá by som, že 1%. Čisto len z toho dôvodu, že ako manažment Kolumbusu je fakt, že freak show. <laughs> a tam no. <laughs> tým, že už zahajerovali toho Bábko v lete, tým, ako vlastne pristupujú k tomu, Uh, player developmentu, že vlastne tam hráči ako Ken Johnson hrajú na farme, Jižiček, že hrá na farme. Celkovo tam vidí, že tí hráči proste majú pocit, že sú v najhoršej možnej verzii seba, vždycky, keď sú v Kolumbuse. Majo Gáborik by vedel rozprávať takisto. Uh, tam je fakt možné všetko. Boli by hlúpi, keby ho vymenili, naozaj, že tomu hráčovi treba dať priestor, ale naozaj mám pocit, že oni ako keby mali nie, teraz akože, neviem, nejaké prirovnania, ale že majú teraz akože nejaký čerstvo vyvinutý športiak, ktorí ale nemajú nejaký nový športiak ako auto, myslím, a nema, nevedia, ako s ním jazdiť. Proste nevedia, čo s ním majú robiť. Tak ho len držia v garáži. A je to veľmi, a to je, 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 je to veľmi o ničom a si myslím, že tam v lete dojde k veľkým zmenám na, na poste manažera, možno aj prezidenta týmu a Ježiček by mal byť ich základný stavebný kameň, na ktorom budú stavať ten ďalší tým, ktorý môže mať potenciálne úspech, lebo inak inak si to, inak si ne, bo, bojím sa, že ho vymenia, ale nemyslím si, že to stane lebo to by bolo naozaj hlúpo z ich strany New Jersey Devils majú nového trénera Lindyho Rafa nahradil Travis Green a pri jeho trénerskej premiére, ktorá sa skončila prehrou 3-5 proti Floride, nehral Slovenský obranca Šimon Nemec, ktorý bol zdravým náhradníkom. Táto správa vlastne sa rozšírila už v útorok večer, že nebude hrať po, po predzápasovom tréningu New Jersey. Ako si ty na ňu reagoval? <súdňa> Sranda, ja som to zachytil, ja si myslel, že to je najprv nejaký for, ale, ale nebol. Je to takto. Tréneri NHL sú akože historicky averzní voči riziku, oni vždycky pôjdu tou bezpečnou linkou, ale ja naozaj nerozumiem, a teraz naozaj, akože tí, čo ma poznajú, vedia, že ja nemám teraz žiadne extra sympatie ku žiadnemu Slovákovi v NHL, že ja sa snažím ich aj hodnotiť naozaj racionálne a veľakrát sa aj ďaká tomu dostáva možno k nejakým menším rozporom s ľuďmi, ktorí, ich, ktorí Slovákov hodnotia možno trošku viac miernejšie. Ale Šimon Nemec je najlepší obranca New Jersey Devils v tejto sezóne. Bodka. Tam nie je o čom. Zajal sa im Dougie Hamilton a, môž a to naozaj, že bolo, oni prišli k Šimonovi Nemcovi ako, ako, ako kurata, pretože naozaj si myslím, že ak by sa Dougie Hamilton nezrenul, tak Šimon Nemec by hral stále na farme, že tam je veľká šanca na to. Prišiel, doslova by som povedal, že prišiel, videl, akorát nezvýťazil, lebo New Jersey sa, sa nedarí, ale on sám osobne dokázal, že vyhrať má naozaj aj čo týka pokročilých štatistík, najlepšie čísla. Ale na, zároveň akože nechcem znieť ako teraz typicky nahnevaný Slovák, že vlastne nám je ublížené a on nehrá preto, že je Slovák, alebo neviem ešte akú blbosť. Uh, e, proste nedôverujú mladým obrancom vo všeobecnosti a tí mladí obrancovia majú vždy taký ten kratší obojok ako tí starí veteráni, hoci je úplne jedno, ako dobre môžu hrať. Uh, a niekedy to stane, ako z čisto takého sebeckého pohľadu pre Šimona uh, naozaj je možno asi najlepší zápas kedy máš sedieť, je práve proti Floride a sme to videli, oni prehali 3-5 a tá Florida si ich defenzívne úplne rozoberala na, na súčiastky a možno je dobré pre Šimona, že tam práve nebol a, a teraz nastupí možno aj s čistou hlavou, že niekedy je fajn tomu mladému hráčovi dať zápas 2 oddychu, aby zase videl tú hru trošku z toho vyššieho pohľadu, aby možno mal trošku priestor si vydýchnuť, lebo áno, Šimon má stále 19 rokov a je možné, že možno aj fyzicky, možno majú aj oni nejaké vnútorné dôvody, o ktorých my netušíme, možno Šimon sa necítil dobre fyzicky, možno už toho bolo na ňom veľa, pretože naozaj hral veľa zápasov, veľa minút a je to úplne normálne, takže na konci dňa si myslím, že Šimon Nemec bude jednotkou obrannou určite v New Jersey a spolu s Lukom Hughesom budú tvoriť fantastickú dvojicu a toto je by som povedal len taký, akože taká zhoda náhod. Ale myslím si, že tam už je ice time klesal posledné týždne, niekto na to upozorňoval, že Šimon Nemec hráva trošku menej a menej a Travis Green možno na toto len čakal, že OK, tak toto je môj move, čím sa uvediem, nevyšlo mu to. Prehrali a Šimon Nemec podľa mňa bude naspäť v ďalšom zápase, a opäť bude dokazovať, že je najnovším obrancom New Jersey asi toľko k tomu. Teraz si mi dobre nahral, lebo práve ja som písal analýzu presne o tom, že Nemec hral stále menej a menej. Dokonca medzi januárom a februárom mu kleslo priemerný čas o dve minúty. Tak to si bol ty, tak prepáč, že som ťa nemenil. No to som bol ja. <laughs> <laughs> Nie, on, on mal pred, pred februárom priemerný čas 20 minút 45 sekúnd a... A počas februára o 2,5 minúty a, nižší a vlastne to v celej NHL mali takýto pokles hracieho času len traja obrancovia, a to Trevi Sanheim z Filadelfie, Rasmus Santin z Washingtonu a Nikita Zadorov, ktorý prestúpil z Calgary do Venuku. Čiže možno je logické, že tam vlastne dostal nejakú inú rolu. Áno, a tam vlastne došlo k zmene roly, áno, hlbší tým, takže tam by som to nebral ako, ako súvisiace. Mm -hmm. Ale áno, a podľa mňa je to tým... Že, že, má 19 a je možné, že narazil na nejakú fyzickú stenu. Že proste, aj možno jeho telo povedalo dosť. Na, naozaj, akože je to, je to, deje sa to bežne, kedy veľa hráčov, ktorí prídu do NHL, majú, sú tínedžeri, tak prídu s veľkou energiou a proste tešia sa z toho prvého zápasy, im proste vychádzajú famozne a potom ako príde také tie, že január, február, práve tie mesiace, kedy si ty teda písal, že mu sa znížil jeho čas na lade, to sú možno práve tie, keď si povieš oh my, oh my god, akože ďalší zápas a ďalší zápas, vieš, a nemá to telo jeho si kedy zregenerovať v dlhodobom, podľa mňa, akože meradle, mu to len prospeje akože možno aj to, že nehral ten zápas, mu to prospeje že ne, ne, nerobil by som z toho teraz nejaký nejakú blamáž, ale poviem ti, že keď som to videl, tak ako že hral namiesto neho, tuším, Brandon Smith a tak <laughs> naozaj možno to bolo len také, že dajme, dajme možno Šimonovi nový impuls, budeme ho potrebovať a, OK, akože za mňa nie je úplne šťastné rozhodnutie z takého povrchného pohľadu, ale naozaj za tým je možno viacej dôvodov ako len jeho čísla, štatistiky a, a, to, čo my vidíme ako na povrchu. No ja ešte poviem, čo povedal vlastne tréner Travis Green, ktorý povedal, že v posledných troch týždňoch na ňom bada úpadok a on sa s ním vlastne rozprával, povedal mu o tom, povedal mu o tom, čo chce vidieť. Vraj to aj dosúvisí s jeho korčuľovaním. Ale zaujímavé je, že Jednak je to zaujímavé, že Travis Green bol už pravá ruka Lindyho Rafa už vlastne predtým. lebo bol associate coach, čo je vlastne nejaký vyšší uh, pojem pre asistenta trenera. A druhá vec je, že veľmi zaujímavé, čo si aj spomenul, to je pravda, že vlastne tí nováčikovia majú kratší obojok, ale skôr to vnímam tak, ako by si uh, tréneri v New Jersey vybrali, lebo nechcú príliš riskovať, vybrali jedného nováčika a vybrali si Luka Husa pretože Luke Hughes od začiatku februára bol najvyťažovanejším hráčom Devils. Jeho hráci čas priamo úmerne narastal s tým, ako Nemcovi klesal. Hral skrátka v tri štvrtinách presiloviek hral práve Luke Hughes a jeho ice time bol skrátka už 23,5 minúty počas februára a pritom naozaj ja mám pocit, že síce Luke Hughes je presilovkový špecialista je to, jeho... je to úplne fajn, že hrá v preslukách že tam zbiera body že vlastne väčšina tej jeho pozitívnej hry pochádza práve z početných výhod a na druhej strane, ako si povedal, neviem, či by sa malo prehliadať, že naozaj 5 na 5. Je podľa mňa Šimon Nemec skratka, lepší hráč, je lepší aj defenzívne, aj má väčší potenciál v tej all-around hre. Čiže asi to, akože tam nie je nejaký, Slováci to tak radi volajú, že dvojitý kilometr. Jasné, <súdňujem> akože áno, za mňa akože tiež si myslím, že tým, že ho rovno posadil, to bolo trošku také, by som povedal, až drastické riešenie. Možno chcel tým možno nejako prebudiť tú kabínu, ale možno aj na samotného, že ešte stále nemáš to miesto isté. Uh, áno, to, že preferujú Luka Husa je fakt, aj, čo, aj, aj to vidím na tom aj stajme. Ja si nemyslím, že by mali problém hrať dvo, s dv dvomi nováčikmi. Toto bolo problém na jeseň, keď utvárali sezónu a tedy to Lindy povedal, že radšej tam bude mať nováčika s veteránom ako dvoch nováčikov. Ale Šimon ukázal, že on nehrá ako nováčik, on hrá podľa mňa akože veľmi dospelú hru na to, že má 19, čiže tam možno naozaj išlo skôr o to, že nechcú, respektíve nechcú, aby upadal ďalej a chceli mu dať taký trošku nový vietor, nový impuls a novú motiváciu. Dokázať, že áno, už, už raz im dokázal, že áno, patrí, ale možno mu chceli dať také trošku... Ako takú trošku hubovú polievku, alebo ak neviem, ak to mám povedať, že ešte stále si to nedokázal, ešte stále to nie akože full time, tak stále musíš byť ako na ihlách a stále musíš makať každý tréning. A možno tam videli nejaké úpadky a oni majú predsa len prístup k pokročilejším dátam, ako má verejnosť. Takže úplne by som ich to nehanil, ale aj by som to trošku questionoval a kritizoval ten move, lebo ty vieš toho obráncu mladého aj trošku nejako ustrániť, nechať ho možno hrať tretiu, obranú formáciu, nemusí hrať oslabenia, môžeš ho trošku nejakým spôsobom ako trenersky ochrániť a stále ho môžeš nechať hrať minúty, aby, aby sa zlepšoval, alebo môžeš robiť takýto drastický krok za mňa, myslím si, že ďalší zápas Šimo Nemec znova bude hrať. Tiež to myslím a ešte musím dodať, že ma potešilo, ako sa ho zastali jednak fanúšikov na sociálnych sieťach, ale aj analytici, ktorí teda dosť kritizovali tento krok. A chudák Travis Green ešte neotrénoval ani jeden zápas ako hlavný tréner a už bol takým pre tento krok, taký trošku neobľúbený muž. Áno, ako oni potreboval aj nový impuls, ale napríklad nemyslím si, že napríklad aj tá trenerská výmena, nemyslím si, že chyba New Jersey bola úplne v trenerskej zostave. Lindy v podľa mňa robil, čo mohol s tým, čo mal, keďže sa im zranil Dougie Hamilton a oni doslova nemajú brankára. Že tam im sa hovorí, že proste on, ten ich brankár by nechytil ani plážovú loptu. Hej, že proste, že Uh, oni dostali, tuším, že ja som si to nejako pozeral, že dostali o 30 gólov viac ako mali podľa, toho, uh, podľa tých expected goals. Že proste, a tých 30 gólov, že dostali, to je strašne veľký rozdiel. Že na to ešte ako mali veľmi, zlé, veľmi zlý goaltending, tak sa ešte ako tak držali. Ale chápem, potrebovali nový impuls, ale uvidíme, či to bude stačiť. Ja osobne nie som úplne presvedčený o kvalitách Travis a Greena ako trénera, ale to je iba môj názor. Na záver podcastu ešte musíme prebehnúť jednu tému, ktorá zarezonovala a to je vylúčenie Martina Pospišila do konca zápasu v tretej tretine proti Sietlu. Zrejme, keď vyjde tento podcast, tak už budeme vedieť aj o nejakom dodatočnom treste. On narazil z dosť nebezpečnej vzdialenosti na mantinel Vinca Dana a nebol to prvý jeho takýto hit v tomto zápase. Už jeden takýto urobil v prvej tretine. A coach Sietlu Dev Hextol nazval tieto jeho toto jeho hru, tuto je to je jeho body ako odpad. Takže, čo si myslíš o tom, lebo na jednej strane boli to veľmi tvrdé hity a tvrdé fauly, na druhej strane sa našli priaznivci tvrdé hry, povedzme, ktorí vraveli, že obranca sa si mal lepšie kryť svoje telo, čo ako ja s tým úplne sa nestotožujem, ale, ale skús, ako si ty videl tieto. toto pospíšilo vylúčenie. Myslím si, že akože zaslúžené vylúčenie. Ako ja som videl jeden bodyček na toho Vinsa Dana a tam je pravda, že ten Dan tam stal asi sekundu, možno, možno aj dlhšie, v takej veľmi, nie, nevýhodnej, pozícii, tak trošku akože skrčený pred mantinom, ako keby čakal, že do niekto narazí. Akože vo veľmi zlej pozícii stal ten Dan a musíš sa ty aj chrániť ako hokejový hráč, ale zároveň pospešil, nemôže ho naraziť. práve keď vidíš, že je v takej, by som povedal, bezbrannej pozícii nemôže ho tak tvrdo naraziť, aj keď hokej je tvrdý šport. Nevieme síce, koľko dostane za mňa typujem dva zápasy, pretože jedno, je to nováčik, je uh, to tam ako vietor, hej, že akože čo sa týka samotnej hry, tak má veľmi pozitívny vplyv na ofenzívnu hru Calgary. Ale tým, že je to nováčik, tak si myslím, že tá, to oddelenie toho tej hráčskej bezpečnosti a uh, tieto slovenské preklady ma niekedy zabíjajú. Proste NHL Park, Player Safety. <laughs> Disciplinárka, um, áno. áno. Disciplinárka, no. <laughs> Disciplinárka po slovensky pekne. Uh, do, dostane 2-3 zápasy, aby že mu trošku akože plesknú po rukách a poved, povedia mu, že OK, dávaj sa na to pozor. Lebo už teraz, keď dostane trest, tak už bude to mať tam zapísané v takomto nejakom rejstríku a už ak by sa niečo také opakovalo, tak už bude ako keby ten repeated offender, hej, že znova už bude niečo už mať a potom sa k nemu nebude pristupovať tak zmierlivo. Takže určite niečo dostane a je len na ňom, ako sa z toho poučí, ale za mňa ako hokejovo je to super hráč a keď sa naučí to, ako, to svoju agresivitu, držať tak na tej správnej línii, podľa mňa v budúcnosti ešte dostane niekoľko tých štancov, ale keď to bude sa po väčšinu času držať na tej správnej strane, tej agresivity, tak akože to je perfektný hráč pre Calgary. Power forward, ktorý vie body čekovať, takže len budeme musieť, aj on bude musieť žiť s tým, že občasný distanc pri tom jeho štýle hry je asi nevyhnutným zlom. Áno, NHL určite vníma, ako hrá. To je jedna vec, lebo naozaj hrá takto každý zápas. Druhá vec je, že už raz bol vylúčený do konca zápasu predtým, keď vlastne udrel Breda Maršanda, čo bolo podľa mňa trošku prísne, ale to je už, na to sa asi história nepýta. Čiže tiež si myslím, že dostane, typo by som nejaké tie dva zápasy a bude to taký signál pre ňo, aby teda sa nejakým spôsobom krotil. A to je jedna vec, čo si ty hovoril uh, a druhá vec, čo, čo, ešte vnímam, že on má veľmi škaredú históriu s otrasmi mozgov a asi ten jeho štýl je dosť nebezpečný, takže sú na mieste možno aj nejaké obavy a určite aj len z toho dôvodu by sa mal naučiť povedzme tú svoju agresivitu a, a to, ako je potom ľade a hituje jedno super za druhým, možno trošku skrotiť a naučiť sa to nejako ovládať, aby to bolo hlavne prospešné pre tým a aby si tým, povedzme, uh, nejako neriskoval sám so vlastným zdravím. No tak on podľa mňa riskuje so vlastným zdravím pri každom striedaní, hej. ale to je proste jeho štýl hry. A je len na ňom, či sa naučí nájsť takúto správnu mieru. Ak áno, tak to bude vynikajúci hráč aj pre Slovensko, ale hlavne teda v NHL. A, no ak nie, tak akože samozrejme musíš dávať pozor na tie zranenia, lebo akože zranenia hlavy nie sú žiadna sranda a je, je, je kopec hráčov, ktorí preto ukončili kariéru predčasne, takže samozrejme toto aj do budúcna uh, viem, že na to sú rôzne stiažnosti a sú aj rôzne, rôzne súdne spory kedy sa, sa hráči bývali súdia z NHL a s Gerrym Batmanom o tom, že vlastne ich hranie v NHL im spôsobilo dlhodobé problémy s mozgom a sú rôzne žaloby, ktoré sú v procese, takže verím, verím hlavne, že toto nebude Martinov prípad. Ale tam treba naozaj nájsť takúto správnu mieru pri tej agresivite. Ďuro, ďakujem ti veľmi pekne za dnešný pokec, veľmi bohatý, dnes to bude dlhšia epizóda ako zvyčajne, ale mali sme o čom a určite by sme zvládli pokec aj dlhšie, takže ešte raz ti veľmi pekne ďakujem a dúfam, že aj našim poslucháčom sa páčilo to, o čom sme sa dnes bavili a či s nami súhlasia alebo nesúhlasia nám môžu samozrejme dať aj vedieť do komentárov. Počujeme sa na budúce, dovtedy do počutia. Majte sa.